Vítajte v ročníku 2025 robotickej súťaže First Global Slovensko a tohtoročnej hre Výživa pre budúcnosť. Zápas hrajú na ihrisku 4x4 m dve aliancie, jedna červená a jedna modrá. Každá pozostáva z dvoch tímov. Hlavným bodovým elementom hry sú zdroje energie, zdroje vody a balíky jedla. Oba zdroje sú gumené lopty s priemerom 30 cm a balíky jedla sú kartónové kocky s dĺžkou strany tiež 30 cm. Každá aliancia má na začiatku hry 14 zdrojov, 7 zdrojov energie a 7 zdrojov vody. Na hracej ploche sa nachádza 14 nádob na produkciu jedla, nexusov, ktoré môžu byť využité alianciou danej farby. V každom nexuse sa nachádza jeden balík jedla umiestnený v jeho spodnej časti. Nexusy majú šírku 50x50 cm a celkovú výšku 100 cm. Body sú získavané umiestnením jedného zdroja energie a jedného zdroja vody dovnútra nexusu cez otvor z vrchu. V aréne je 8 nexusov uprostred arény a 6 nexusov v rohoch arény. Aliancie môžu naplniť len nexusy svojej farby. Za každý správne umiestnený zdroj na konci zápasu sa počíta jeden bod regionálnej aliancii a za každý plný nexus ďalšie 2 body. Po každom správnom naplnení si robot akejkoľvek aliancie môže vziať balík jedla z tohto nexusu a vziať ho do štartovacej zóny svojej aliancie, čo demonstruje výrobu jedla. Všetky balíky jedla, ktoré roboty priniesli do štartovacej zóny svojej aliancie, ľudskí hráči môžu premiestniť do skladu jedla, ktorý sa nachádza za hernou arénou. Každý balík jedla umiestnený v sklade jedla sa počíta za 2 body na konci zápasu pre globálnu alianciu. Počas zápasu majú tímy možnosť násobiť svoje body za rovnováhu pri zavesení sa na hrazde, reťazi umiestnenej oproti štartovacej zóne. Na reťaz natiahnutú medzi dvomi stĺpmi hrazdy majú tímy možnosť zavesiť svoje roboty, čo demonstruje dôležitosť rovnováhy medzi produkciou a konzumovaním potravín vo svete. Každým zaveseným robotom sa zvyšuje koeficient rovnováhy, ktorý neskôr násobí body zdrojov a balíkov. Pokiaľ sú na konci zápasu zavesené 3 až 4 roboty, globálna aliancia získava kooperačný bonus. Celkové body regionálnej aliancie za herné kolo je súčet bodov vody a energie a bodov za výrobu jedla, vynásobené koeficientom rovnováhy, plus body za skladovanie jedla a kooperačný bonus. Regionálna aliancia s najvyšším skóre vyhráva zápas. Pre všetky detaily si pozrite pravidlá hardwarovej výzvy alebo kontaktovaním našich mentorov na našom Discorde. Oficiálne pravidlá pre hardwarovú výzvu First Global Slovensko 2025 môžete nájsť na stránke firstglobal.sk. Veľa šťastia!